Ty vole, tak toto je moc. Vagón má dneska normálne svoj deň. Konečne popršalo, sprchlo a vagón dostal takúto krásnu nálož. Ja som na to nehodil kamo, ale vybavené by to malo byť. Tak, hodíme tomu kamo. Vlajku ti netreba, treba ti dať veliteľa nejakého. Nejakého, toto chlapca z Geparda prehodíme na teba, aby ste sa hodili, vy ste taký spoločný, moduly nahodené, fajn, tak ja som ready, steady, go a poďme na to, tier 7, len pripomínam, že ako náhle si hodíte teraz bitevku, tak budete fakt dlho čakať vo fronte, jop, takže bacha na to, že keď budete brať bitevku, je veľká šanca, že sa s nami nestretnete v tej hre. Len ešte taká maličkosť, odratávam vedľa. Istus. No jo. Tak. Poďme sa odratať tier 7. 5, 4, 3, 2, 1, bitva. B ako bitva, alebo B ako black. 86 bitevných lodí vo fronte, to je ako pekná nálož. To chceš. Tak, poďme na to Vakvelina. Uvidíme, ako nám to pôjde. No, so mnou v týme Mortimer Simon. Morty, ty piča. Ty si si zobral Belfasta. Kokot Langer oproti s Belfastom. Normálne, do piči. Vy dvaja. To sú normálne vyťahli Belfasty títo. Ja sa z nich poserem, ty vole. Jako, a to je vriti, normálne vriti. Jako, vac opelot neexistuje na tom tíre 7, jak Belfast. No dobre. Dobre, tak takto, dobre. Chvála Bohu, Simon zobral môj obľúbený kajťac Indianapolis. By the way, má Z39, fajn, drevomorka ožerí. Tak ja rozdám takto pochvaly. Najprv teda vynechám našich, keďže ja mám tých pochval posledné dve pochvaly. Kto je so mnou, okrem Mortyho a Simona? Nikto? Nikto? Dobre vidím, ne? Že mi potom napíše, že som bol slepý a govado. Stačí, že to hrám jak lampo. Dobre, takže by the way dostane pochvalu a dostane pochvalu drevomorka. Nevidím tu nikoho iného. Dobre, vynechám našich chalanov z Blacku. Snáď mi to odpustia, aj tak mi zasa vynadajú, takže... Takže fajn. A tým pádom OK. Takže náš cieľ je zabiť Tomáša v tom Belfaste. Neužitočného. Inak sa celkom divím, ty vole. Inak sa celkom divím, že Tomáš nedošiel s tou Atlantou normálne. Inak ja sa narviem kurva do kepu. Proč to delám? Jako? Čo tam majú do vedečka? Z39 Akatsuki. Dobre. Atlanta je Atlanta na sred, hej. Ty si radšej proste zoberieš to Belfasta. Ty vole, s tým smokom a radarom. Ty krávo, tak to áno. Torpeda, dúfam, že sú stále na 9 a na tom. Na 8, hej! No do piči. Tak torpeda na 8 nechcem. Nechcem torpeda na 9. To je víc OP tohle. No tak to je jasné, však Belfast je OP, preto ho nemám. Inak budem mať narodky. O pár týždňov mám narodeniny. Takže myslím, že asi Belfast bude, jak som si minule vypýtal Enterprise, tak akože tento rok to bude asi Belfast, mám taký dojem. Morty samozrejme ako kamoš ti napíše mašta minus 1, lebo však tak to má byť. Prečo by si si nereportoval vlastného veliteľa? Niečo spapalo torpedko? Niečo, čo nie je vidno? Ale... torpedko. A by the way, dostal torpidos a Morty ho vyradaroval. Wow, Morty, ale na teba sa to spustilo.
Ty vole. No, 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 ty kokso, tak to neviem. Ja sa snažím, ja som za ostrom, vydrž. Vydrž, Morty, vydrž, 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 dáme ho, dáme ho. Dobre. Dobre, Morty, Morty bol užitočný a zabil enemácké dedečko, inak, by the way, sorry, sorry, to bol Morty, to som nebol ja. Halo? Ale to není povinná pauza, kamarát. Prečo máš vylodenie v Normandii 2? Halo? Halo? Dobre, ja som sa tu bičol. Jako kilometr od ostrova som sa práve nabičoval. Pozri sa na to. Jako a neviem odísť ani dozadu, ani dopredu, ani nikam. Počkaj, dozadu to ide. To je neuveriteľné ako. Mnelčina? Ale no tak. Atlanta. Náš King George. Á, dobre, počkaj, dáme na Atlantu. Atlantič, do boku, tečko a pome. Po ten order, teraz budú bomby. Aj Morty mu tam dáva záhulu. Ja už mu nedávam záhulu, pretože sa mi vytočila tá Atlanta. Atlanta, proč to deláš? Všetci sa toho Morty mu otočia bokom, pozri sa na to. Morty ďalší kill, ty kokos. Morty, tá vyžírka. Inak, kde máme toho Belfasta, čo sme chceli zabiť? Ona je tam ešte Alba. Alba jedna, da. Citadelu je netrafím, pretože mierim jak lama. A, konečne, 3000, no, vítaj do piči. Kde si bola? Celý čas. On si pustil torpeda na mňa. Ďalšia citadela, ale nejedna, hej. Ty pičo, vodička, však dve citadely, dobre. A oba, na piči, spolupracuj. Pekne, papaj, 3 citadely. Zajebala mi torpedo, ja nemám opravu. Kokod, ja som len po normálne. Normálne ma vytrpí a oba. No to si robíš kozy, ne? Ja jej nechám litera, ja normálne budem vytrpený. No tak. No tak. Aspoň toho synopa. Ty piče, ja som prežil. To je moc. Ho, na mysl! Ježiši Kriste! Ježiši Kriste, Pane Bože. Toto ne e. Toto ne e. Jako ja tomu... Tak toto čo ja dneska dávam, to je normálne, to je súzvuk, to je súhra. To je súnáležitosť a súvaha a sústava a všetko na sú. Súkmeňovec. Surovina. A sučka blieť. Pretože toto je extrém, fakt. Karma? Za čo? Za čo? Ja čo sa ešte aj one stará more o to. O toto. Poď sa, hej, nejak sa postavil. Pozri sa, ak sa ešte postavil s tou loďou. Či, 6-6, ne, hej, no. Chcem tam za jednu albu trafiť, namiesto toho, aby som dával normálne sústrely. Morty, ďalší kill. Ty vole, Morty, ten tomu to sype teraz. Dobre. Jako to je pravda, nádoby umyte teda určite nemám, no. To ako v kuchyni to vyzerá, keby tam spadla atomovka. Ja som normálne niekedy spokojný a šťastný, že mám dve sady tanierov a dve sady riadov a príborov a všetkého.
že sa to nemusím starať do také veľkej miery, ale... Ale ja som si dneska som išiel okolo tej umývačky riadov a hovorím si v podstate, že mohol by som ju akože vyložiť a naložiť tam to nové. Že si hovorím, že nechce sa mi, neviem, tak som si vyrobil kávu, išiel som ďalej. Takže neviem. Stratos do piči. Stratos, no tak. Normálny buď, halo. Stratos. Tomáš Langer zabil Bayerna. Dobre. Rozumieš, mne to blbne internet, ale hlavne, že Stratosovi, keď ide posielať takéto veci nezaživného charaktera, hlavne, že mu to ide na plné pecky. A inak doteraz nechápem, jak sa dá mysnúť Nové Mexiko na takú vzdialenosť, fakt ne. Že do obludaria to hoď. No kam sme sa to dopracovali, toto? Čo robí s tým Bismarckom? Prečo sa s tým natáča? Nenatáča sa, kurva. Dobre. Ty kokso. Jako... netrafiť normálne, netrafiš meno Mexiko na... Ja ani neviem. Ja hovorím, ja postrím, ja si to potom pozriem, ale jak som nemohol trafiť Nové Mexiko na pár stoviek metrov, to je... Vieš, že keby to bola, ja neviem, keby to bolo dedečko, tak dedečko, že to vytočí, kým tie torpeda ti to rilisne von z tých torpedometov, ale Mexiko? Čo v otočke ide 14-15 uzlov? Jako... A on sa tam točil ty piče jak baletka? Nepochopil. Morty ešte stále bojuje. Morty tam má Tomáša niekde pred sebou. Ja sa normálne aj bojím vystreliť, ako však. Ja už som tu len tak na heslo, na tom Mori. Morty zabil drevomorku. Wow, tak toto už sú iné veci. Ne, nebudem mať kill. Mordy si dal Krakena! Panenko Mária skákava, no kde toto napísať? Kde toto napísať, že mňa skoro vytrpia oba a skončí to s tým, že Morty má Krakena. No. No toto. A ten Langer oproti. Pozri ho. Pozri sa na nich. A že Belfast není opeloť. Ani nemusíš, ja sa tam krvopotne sa to snažím proste vyhrať, pozri sa na to, normálne naspotené, všetko možné, 21 000 mám vďaka spotu, tak dobre, berem späť tú poznámku o naspotovaní, dobre, akože to si nevšimajte, ja som mal predstavu, že som niečo odhalil, zjavne nie, takže fajn, každopádne dobre zahrali. Fajn, tak som rád teda, že Morty mal dneska chuť si zahrať takýmto spôsobom a bol so mnou v týme, takže popiťovka. Dobre.